Kde dnes sme? Na ihle. A čo tu robíme? Máme team building pre aktivistov. Prečo? Lebo je pekne. Máme víťaza a schválne do komentára napíšte, ako sa volajú títo členovia. Vajda, čo si robil? Máš mokrý rozkrok? Ja som totiž to... Sam v noci bál. A sa stalo také malé nešťastie, objel som sa vodou. Ako hodnotíš dnešný team building, Domča? Dnešný team building hodnotím tak, že napriek tomu, že po nám počasie trošku skazilo plány, my sme si poradili a opäť sme všetkých presvedčili, že my sme proste to najlepšie združenie široko ďaleko. A hodnotím ho veľmi pozitívne, ale bolo by lepšie, ak by tu táto osoba sedela nebola. Z vás nových tkaní, to je taký šťastkár, povedzme. To nemá nic s jeho šikovnosťou, on je proste šťastkár.